že sa to robilo vo firme Mediadom. Čiže v spoločnosti, ktorá vystupuje, ktorá zastupuje spoločnosť Benton Development a toto a už vydávali aj nejaké tlačové správy alebo inzeráty z novín, dokonca v živote sa mi potvrdili, že po jednom schvaľovaní územného plánu v mestnom zastupiteľstve vydali takú platenú inzerciu, že im ani neuverejnili. Tak samozrejme sme si začali spájať osoby a obsadenie a zistili sme, ako som už povedal, že developerskú spoločnosť Mediak zastupuje pani Eva Marková zo spoločnosti Mediadom. A Eva Marková posudzuje aj volebné materiály jedného z mojich protikandidátov, pána Petra Vonsa. Tu je mail, ktorý mi prišiel od tohto pána, kde tento mail bol posielaný od riaditeľa regionálnej agentúry pána Tarhaja, pánovi Farskému. Môžete si pozrieť text. Prosím, spojte sa dnes s pani Markovou ohľadne inzercie. Ďakujem, Rastio. Príloha toho mailu je text, ktorý bol aj uverejnený aj v Martinsku, aj na nejakých letákoch. Môžem? Ja som Filip Kubovič zo spomínanej agentúry Mediadom a pán Hrnčiar, vy ste klamár. A ja tu mám k tomu zo pár dôkazov. Moja firma nemá nič spoločné s novinami Ferovi Marty. Moja firma nemá nič spoločné s vašim vydieraním. Moja manželka Eva Marková je už rok na materskej dovolenke a ja sa 4 mesiace posledné venujem charitatívnym aktivitám. Jediné, čo sme my mali s vami spoločné, bolo pílenie spomínaného pozemku, ktorý patrí pánovi Holaňovi a Kubincovi, kde ste vy teraz na úvode povedali, že to bolo všetko v poriadku, že sme vás napadli. Tuto sú pre médiá dôkazy, že ten výrub bol nelegálny, mesto ho zakrývalo, bola udelená pokuta všetkým aktérov. Bola udelená pokuta, to si to médiá môže potom povedať. Ďalej ste vraveli, že mesto Martin nikdy nezvýhodňovalo súkromných investorov. Mám tu dôkazy, že je to inak. Tuto je rozhodnutie na individuálnu bytovú výstavbu v Tomčanoch, kde mesto dostalo stavebné povolenie a je tam menované ako investor stavby, aj keď ste boli dopytovaní nejakých pár mesiacov predtým, že či to mesto bude stavať, či s tým má niečo spoločné, takisto to poskytuje médiá. Zároveň oznamujem, že nakoľko ste nás obvinili z vydierania, tak na vás podávame trestné oznámenie, pretože s ním máme nič spoločné. A moja otázka je... Ja vám neberem, dostanete ho dosť, len médiá sme slúbili teraz stand-upy, rád by sme urobili naše stand-upy a potom... Môžete robiť potom tie stand-upy, aby som rád dokončil, hej? Ale podávame na vás trestné oznámenie. A otázka na vás, čiže tú firmu v Bratislavsku, ktorú ste tu menovali, máme viacej developerských firiem, ktoré zastupujeme. Tu bola tá firma Bencom, áno? Ktorá vás vydiera. Ja nehovorím, že mám firma Bencom vydiera, nie. To ja som nepovedal. Ja som povedal, že sú hrubý nátlak. Že sú dve trestné oznámenia, jedno za ohováranie. Dobre, nebudeme si hovoriť. Ste povedali, že bol na vás vyvíjaný hrubý nátlak. Mysleli ste tým firmu Bencom Development? A mysleli ste tým našu agentúru, ktorá tiež na vás vyvíjala hrubý nátlak? Nebudete odpovedať. V poriadku. Môžeme prosím robiť tie stand-upy najprv. Prosím vás, nie, prosím vás. My sme si zvolali, my teraz si dokončíme našu, potom sú vaši členie. Ale prosím vás, my sme chceli dať verejné vyhlásenie, ako veď vy ste nás vlastne... Môžete ho potom urobiť, pán Bernát. Áno, dobre, ďakujem.
Však hovoril, kto chce si... Prosím vás, keďže oficiálne... Ďakujeme pekne, keďže oficiálne... Prosím vás, ale viete, ja napríklad žiadny stand-up robiť nebudem. Nehnevajte sa. Vypočujte si, pokiaľ možno, my sme sa dohodli, my sme sa stretli dnes, pretože pre nás to sú tiež všetko nové informácie. A ja vám podávam verejné vyhlásenie v mene nás štyroch, nechcem povedať, že protikandidátov, ale zostávajúcich kandidátov na primátora mesta Martin. My štyria dolu podpísaní kandidáti na primátora odsudzujeme takéto konanie, najmä v čase volebnej kampane, a považujeme to za účelový a vykonštruovaný prostriedok, ako ovplyvniť voličov pri voľbe primátora mesta Martin. Na tieto udalosti máme spoločný a jednotný názor. Sme rozčarovaní zneužitím tragédie, ktorá otriasa celým Slovenskom na volebnú kampaň pána Hrnčiara. Dôrazne odmietame cynické zneužitie mena pána Valka na zaujatie mediálnej pozornosti a vytváranie atmosféry strachu. Sme za kampaň vedenú seriózne a tak, aby sa občania vedeli vo voľbách správne rozhodnúť. Na záver vyhlasujeme, že nikto z nás z volieb neodstúpi, pretože máme dôvodné podozrenie, že chce niekto rozposlať letáky s takýmto textom. Nikto z nás štyroch to nie je. Rovnako nikto z nás štyroch ani z našich volebných tímov nie je skrytý za diskreditačnou kampaňou proti pánovi Kozákovi a vyhrážaním sa pánovi Honcovi. Ja som to už raz pred 4 rokmi zažil, keď v dňoch volebného moratória, lebo volebná kampaň končí o 12. hodine v stredu, niekto rozposlal o mne letáky, že chcem postaviť spalovňu v meste. A to bolo to, čo mne povedal, aby som spôsobil, že som voľby nevyhral. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ja vám to jedno odovzdám. Nech sa Ak dovolíte, ja podám trestné oznámenie pána primátora Hrnčiara za to, čo tu povedal, za to, čo distribuoval v tom letáku, pretože mňa priamo tu pred vami obvinil, že som za nejakým Férovým Martinom, že polícia robí nejaké kroky, za mňom nikto nebol, žiadni policajti ma nevypočúvali, žiadne kroky sa nerobia a za žiadnym Martinom nie som. Predsa nemôže byť také ťažké pre policajtov vystopovať, kto píše, kto tlačí, kto distribuuje a ak toto mi chce prišiť pán primátor, tak ja na neho dám trestné oznámenie za krivé obvinenie. Vy ste tu dnes ako novinár, pán Farský, alebo? Ja som tu ako novinár, ale keď ma tu pán Hrnčiar menoval, tak... Nie, sa pýtam, že ako čo ste prišli sem teda? Ja som prišiel ako novinár a samozrejme, keďže som bol menovaný. A vy publikujete niekde? Samozrejme, že publikujem. A kde? Časopis Turiec, nech sa páči. Ešte raz? Časopis Turiec. Turiec, dobre, vďaka, ale sme vedeli vašu Nech sa páči, pozíciu. jasne. Fajn.